Ahojte, ahojte, milé ryby. Tak ako každý mesiac aj s vami uzatváram 12 znamení zverokruhu. Začínam baranom a končím vami, milé ryby. A ako vždy zvyknem povedať, najlepšie na záver. Tak dúfam, že to bude aj tentokrát platiť, lebo na jednej strane ste vy to najlepšie a na druhej strane najlepšie, že už teda končím tieto výklady. Nie, nie. OK. Dobre, trošku srandičky, srandičky. Ak ste tu noví, ja vás vítam, zdravím, teším sa, že ste ma objavili. Dúfam, že budete moji budúci odberatelia, budem sa z toho len tešiť úprimne. Ak ste už moji odberatelia, už odberáte môj kanál a viete, ako to tu frčí a funguje a trošku ma už poznáte, až ďakujem, že ste teda prejavili opäť dôveru v moje karty a ďalší mesiac ste si otvorili môj výklad. Takže teším sa, ďakujem naozaj za každý koment, za každú interakciu, za každé nejaké prepojenie sa so mnou, že teda áno, sledujem vás, áno, páči sa mi toto a toto, áno, toto sa mi splnilo, toto je inak. Kľudne, naozaj ja tie komenty čítam a teším sa z každého, aj negatívneho, prečo nie. Človek má prijímať všetko, aj pozitívne, aj negatívne, o tom je život. Ak máte záujem, milé ryby, o individuálne čítanie, dole pod videom nájdete na mňa kontakt. Je tam na mňa mail, alebo aj Instagram a Facebook, viete mi tam napísať a vieme si dohodnúť individuálne čítanie. Ale teraz prichádza pre vás na mesiac december, milé ryby, výklad pre mesiac, teda december, v oblasti lásky, financií a zdravia. Tak poďme na to. Takže ryba... Láska, december 2023. Čo tu pre vás mám? No, milé ryby, ak ste zadaní, rovno poviem, pozor, pozor na mierny, poviem to tak polopate, mierny pokles možno pozornosti, lásky. Budete mať pocit, že trošku menej ten partner mi prejavuje náklonnosť, trošku menej ten partner sa voči mne chová z tohto a z tohto hľadiska, takto a takto. Možno trošku naozaj tam budete pociťovať taký mierny pokles, ako keby tých citov z jeho strany. Ale prosím vás, raz máme lepší mesiac, raz máme horší mesiac, raz ten vzťah je lepší, raz je horší. Ale o tom to je, o tom je to, o tom procese učenia sa, odovzdávania si. Možno pozrieť do zrkadla, že prečo mi začal toto ten partner ukazovať. Dobre? Takže môže tam byť trošilinku takéto niečo v tom vzťahu, ak ste vo vzťahu. Ak vo vzťahu, milé ryby, nie ste, neprichádza tam okrem nejakého príjemného stretnutia, nejakej príjemnej zábavky, veselky, možno s niekým príjemne pokecáte na nejakom vianočnom večierku, to môže byť, ale žiadna životná láska, žiaden životný partner, žiadne wow neprichádza. Takže tak, milé ryby, poďme na oblasť financií, poďme na oblasť teda kariéry, čo pre vás je dosť podstatné, milé ryby. Vy, ako čo sa týka peniažkov, tak ste, tak to vám hovorím každý mesiac, že máte radi peniažky a potrebujete ich. Takže ryby, finančná situácia. Paráda, super, vy nikdy nesklamete, pretože ste veľmi pracovití, ste hard workers, ste veľmi pracovité znamenie. Idete si tvrdo za svojim cieľom a naozaj viete obetovať veľa, aby ste dosiahli to, čo chcete. To ste vy v rámci pracovnej oblasti. Ste veľmi pracovití naozaj a viete, čo chcete a máte radi ten pocit tej finančnej slobody a nezávislosti a tvrdo si za tým idete. Takže vaša práca je osudom zastabilizovaná, ste v pohode, ste v kľude, ste finančne zabezpečení, december, aj napriek tomu, že tam býva veľký odtok peňazí v rámci Vianoc, tak váš sa to, milé ryby, netýka. Sekundu. No. Vič. Dobre, ospravedlňujem sa, ale mám mačku a mačka mi začala hrísť kábel, takže musela som jej povedať, že to sa nerobí. OK, takže milé rybičky, tešte sa, vaša práca v mesiaci december bude stabilná,
bude dobrá, budú dobré peniaze, bude dobrá kariéra, všetko bude v poriadku. Ak náhodou patríte medzi tie ryby, ktoré náhodou prácu nemajú, tak tá práca ide a budete mať peniaze. Takže buďte spokojní, dobre? Vy ste naozaj pracovití a vy si viete zabezpečiť tak, aby ste vždy tie financie a tú finančnú nezávislosť mali. Takže v tomto vy ste naozaj špeciálny alebo no, výnimočný, môžem povedať. Áno, nie každé znamenie je tak pracovité ako vy. OK. Takže poďme ďalej na oblasť teda zdravia, emocionálnej pohody, psychickej pohody. Zdravie ryby, december 2023. Prečo hovorím, že emocionálnej a psychickej a takej? Pretože, milé ryby, ja tu nerozprávam konkrétne nejaké zdravotné problémy z jedného dôvodu, pretože nemôžu všetky ryby, všetkých vekových kategórií mať rovnaké zdravotné problémy. Toto riešim na individuálnom čítaní, ak chcete naozaj riešiť konkrétne zdravie. Tu hovorím skore všeobecnú energiu zdravia, alebo všeobecného skore takého emocionálneho nejakého rozpoloženia. Nečakaná radosť, strata, smútok. Takže dve karty, ktoré sa negujú a máme tu smútok. O čo ide? Nuž, milé ryby, práca je super, peniaze sú super, kariéra je super, ale stále mi niečo chýba. Čo mi chýba? Chýba mi láska, chýba mi dotyk, chýba mi proste prežívanie intenzívne s partnerom, s partnerkou. Buď ste single, alebo aj nie ste single, ale chýba vám to. Ja som vám to tam povedala na začiatku, že to pociťujete zo strany partnera. Ale poviem znova, pozrieť do zrkadla, čo ja odovzdávam tomu partnerovi. A či naozaj teda ako to, že sa ku mne chová, ako chová, je čisto jeho chyba, alebo je to aj moja chyba. Pretože byť karierista, potom prísť domov a čakať najvrúcnejšiu lásku. Nuž, ja nejdem súdiť, ja len hovorím, čo sa mi všeobecne ukazuje. Nejaké zhoršenie, ale ani zlepšenie zdravotného stavu v tom decembri nie je. Čiže teraz sa bavíme čisto o tom fyzickom možno zdraví. Ak je to zlé, zostáva to zlé. Ak je to dobré, zostáva to dobré. Dobre, toľko poviem v rámci teda nejakého vyváženia toho zdravia, aby ste to pochopili. OK, poďme karty posvátne duše. Tí, čo ma poznáte, viete, čo nás čaká. Dušička, čo nám odkazuje. Tí, čo neviete, karty duše. Sú to karty, kde vlastne je to ako keby taký odkaz duše, vnútorného dieťaťa, odkaz toho nášho podvedomia, že prosím ťa, zameraj sa na toto, prosím ťa, sústreď sa teraz na toto, prosím ťa, môžeš si spracovať toto a toto? Neskutočné, kto toto mal? Tak idem vám hneď povedať. Bík, panna a teraz vy. Trikrát mi toto vyšlo, je tam 36 kariet a ja vytiahnem pri 12 znameniach trikrát túto kartu. Ako, čo sa toto deje? No, deje sa to, že v rámci kolektívneho vedomia viac menej všetci riešime to isté. Aj keď si myslíme, že sme oddelení, že sme individualisti, nie. My sme jedno vedomie, my sme všetci vzájomne prepojení a v konečnom dôsledku my všetci vzájomne vytvárame svet, v akom žijeme. Takže prestaňme sa sťažovať, ale zamyslíme sa sami nad sebou, čo môžem urobiť pre tú zmenu na individuálnej úrovni a tým prispejem do celého toho balíka. A keď každý jeden z nás sa rozsvieti, to poviem, keby každý jeden z nás sa rozsvietil, tak spolu tie jednotlivé svetielka vytvoria jeden obrovský svetelný komplex a ten svet by vyzeral inak. Dobre, idem čítať. Ešte som chcela povedať, ak máte v rámci vzťahov alebo práce alebo rodiny býka a pannu, tak veľmi intenzívna práca s týmito znameniami v mesiaci december. Bík a panna s vami ide ryby, dobre? Svetelné kódy, čakajte cesty, zdieľaj vášnivé svoj misi a ideje.
Svetelné kódy sú niečo ako kozmické otisky našich prstov. Svetelné kódy pomáhajú mieniť svet, kdy sa na tie svoje naladíme, môžeme sa spojiť s vyššími svety a se svým galaktickým prúvodem. Galaktickým pôvodem, prepačte. A pomoci druhým, aby sa na ne také napojili. Díky tomu i oni budú moci naplniť svoju životnú misiu a kráčiť po svojej ceste. Nyní máš svoju misiu. Venuj sa humanitárnej činnosti, chovej sa ekologicky, vyhľadávaj spôsoby, jak prospieť druhým a planete. Zmeň svoj jedálniček, skúsi, zmeníme sa. Toto je to, čo hovorím, že nečúmeť v kuse iba na seba a riešiť iba seba, ale zmeniť seba pre vyššie kolektívne dobro. To je úplne iný pohľad. Sobecký a taký, že zmením seba a tým zmením svoje okolie. To sú dva odlišné prístupy. Zamyslite sa nad tým, ryby. A ešte druhá vec. Pozor na životný štýl. Pijem veľa alkoholu, fajčím, jem veľa mesa, jem veľa fast foodu. Mám správnu životosprávu? Skúste sa nad týmto zamyslieť. Upozorňujem na to aj pannu, aj barana. Hovorím, aj oni majú túto jedenásku. Takisto číslo 27. Bíkov, prepáčte. Bík a panna a číslo 27 mali, hej? Takisto tá 27-ka. Mám 27 rokov. Čo bude 2., čo bude 7., 27. a tak ďalej. Sledovať aj čísla 27 a 27. Zmeniť svoj životný štýl. Začať cvičiť. Menejme sa, prestať fajčiť, prestať piť alkohol, prestať jesť fast food, zamysleť sa aj na týmto. Upozorňuje táto karta. Využi svoj talent a predávej svoj vášeň, aby inspirovala druhé, aby oni mohli rozvinúť svoje dary a projeviť svoje vášne. Ak chceš zmeniť okolie a ľudí pri sebe, zmen najskôr seba. A vraciame sa na začiatok nášho výkladu k vášmu partnerovi na začiatku tým, ako ho vnímate. Nestažte sa zmeniť jeho. Zmente seba a tým zmeníte aj jeho. Lebo úplne iná interakcia začne byť medzi vami. Zamyslite sa. Stínový aspekt. Tvrdohlavosť, prílišné fantazírovanie, predpojatosť. Pozitívny aspekt tejto karty je duchovní komunikácie, posvátne viedenie, afirmácia, probouzím sobie spíci svetlo, zážim žiarim svetlom. Táto afirmácia, milé ryby, bude dole pod videom. Týmto ja končím tento výklad a okrem teda tejto afirmácie nájdete dole pod videom aj na mňa kontakty. Je tam Gmail, je tam Instagram, je tam Facebook. Instagram Cisárovna Zuzana, Facebook príbeh Cisárovnej. Ak je záujem o individuálny výklad, kľudne ma kontaktujte na jedno z týchto troch médií, dohodneme si ďalej postup, ako sa skontaktujeme. Čaká nás december, milé ryby. Najkrajší možno mesiac roku, vďaka tomu, že teda sú tu krásne vianočné sviatky, čaká nás oddych, pohoda, čaká nás Silvester, veľa ľudí pôjde kade tade, budú sa stretávať rodiny. Takže ja vám želám, aby ste naozaj ten december strávili s ľuďmi, ktorých máte vy radi, ľudia, ktorí majú radi vás, aby ste boli spokojní, šťastní a aby ste možno sa snažili zmeniť trošku seba, aby sa zmenili tí druhí voči vám a tým pádom nastane presne tá situácia, akú chcete mať a budete sa cítiť šťastní, že vám oni dávajú to, čo chcete, ale práve preto, že ste to začali dávať vy, bez toho, že to očakávate. Určite už takéto niečo ste počuli, len to teda dať do praxe. Milé ryby, držte sa, krásny december, všetko dobré novom roku a dúfam, že sa vidíme v januári. Veľmi sa teším, pa, pa.